potlesk pro Neophyte. Otázka, co se ti vybaví, když se řekne Suba. No, najväčší super na našej scéne proti nám. Všetkých vás vítame v Grand Finále MČR 2015 v hre Counter-Strike Global Offensive. Moje meno je Devi, vedľa mňa sedí Striker, budeme vás prevádzať týmto finále, no a čo na to povedať? Čaká nás šialená jazda dvoch Nemesis, dvoch tímov, ktoré sa stretávajú už roky na týchto top priečkach. Naozaj veľmi rýchly hráč, jak poznáme Neophyte agresívne smerom na B. Pomerne veľmi ďaleko sa práve dostávajú hráči na ten blend, kde bude mať Henky problémy, ale cez vody si poradil. Krásný double kill, neuvěřitelné hlavy. Benky tady znovu úřaduje za trojkou a nebude mít naprosto problém. Ještě třetí frag, znovu triple kill pro Benkyho. Popuje k po flashi, ještě přiletí druhý a tím pádem tam bude pravděpodobně ještě jeden frag, dokonce dva. Henky a Monty úřadují na B-plantu, naprosto bezkonkurenční defense. Nakoniec idú, dokonca Benky sa podarilo pekne dať poslať na té štart. Gaparzo prichádza ako niečo z neba. Naozaj chýba veľmi málo SUB do toho, aby si mohli odniesť tento titul. No a Neophyte sa musí ešte naozaj posnažiť zvrátiť tento stav a vyžiadať si tretiu mapu. A toto Queston teoreticky bude mať celku ťažké, lebo bude možno... Na tom plente tu bude mať Barbie veľmi ťažké. Poradil si s Henkym. Nakoniec dal, prosím! Triple kill! Tu bude len o reflexe. Barbie pomaličky Volkom má dostatok času. Tohle nebude čekat. Tohle nebude čekat, protože tam to právě Molotov. Ne, nakonec ano. Poprosím divákov, aby poslali obidvom týmom jeden obrovský hype, pretože to budú potrebovať. Nepremožiteľný triple kill, quadra kill Frozena. Frozen si robí naozaj ze suby krásny kalendár, robí si s nimi čo chce. Posledný Benky sa stretne s Frozenom a Frozen je rozhypovaný na Ace od Froza velmi pěkný, byl tam v situaci naprosto bezvýchodné, ale i z ní si Frozen dokázal najít východisko. 13letý kluk. To zabudilo. Nakoniec ešte Benky môže pustiť Nevíka. A bohužiaľ, vôbec... No, pozor. Vôbec ma to... Nestihne, Benky to nestihol. Devil teraz môže naozaj rozhodnúť, pretože hráči nebudú mať peniaze, Devil zabíja Benkyho. Devil! Ktorý posiela Neophyte do match pointu. Dvaja hráči týmu SUV. Rado teraz, ale ešte pekná otváračka, 12 životami double kill. Nechce nechať Neophyte ešte takto jednoducho ten titul zhrabnúť. Bomba je položená a toto bude všetko na týchto dvoch hráčov. Rado a Benky, AWP AM4, Frozen Devil Ečko, AWP A2 Kalaši, bombatika Ečko, pokračuje Rado, triple kill, 2v1 Rado s málohaltami, musí do toho ísť. Toto je nevyhrateľné, skok spada a Neophyte sa stáva majstrom Českej republiky. Obhajoba titulu mistra České republiky v roce 2014 Neophyte vyhrává i v roce 2015. Sledujeme sportovní podání rukou, SUBA předvedla skvělý výkon, ale letos to na titul nestačilo. Neophyte, mistr České republiky pro rok 2015 Counter-Strike Global Offensive. Takhle vypadají mistři České republiky.